Takže čaute, to je Fernando LP a toto je také kratšie video a ideme si otvoriť Secret of Growtopia. Zohnal som si 2 Secret of Growtopia a dúfam, že sa dozviem niečo nové. Môže tam byť vlastne niečo, čo už ľudia zistili, ale aj niečo nové, takže vypíše sa to tu v čete. Takže dúfam, že sa dozviem niečo nové z toho. Takže ideme použiť prvé. Takže že Jack o blok, že ne, čo? Že Jack o blok to je vlastne ten halloweensky blok, že nevyrobí on CD, joj, to už som vedel. Takže druhý pokus. Jeminku, všetko čo viem, nie. Tu je, že Z Google sa vyrábajú mixom 2 chemikál R, 3 chemikál P, 4 chemikál B v laboratórii alebo ES-ku Govon. To už som vedel. Takže to je na nič. A ja sa s vami učím z tohto malého videa. Čaute.